Tak a sme zmenili miestnosť. Nakoniec už nie sme teraz v hoteli, ale jednom z bytov, ktoré Ninina sesternica prenajíma. A máme dve miestnosti. Toto je... Ešte nevieme, či moja alebo Ninina, ale pravdepodobne asi moja. Lebo sa začala vymalovať. Nina je stále trocha chorá. Oddychuje. Tu máme vecko spojené so sprchou. Tá druhá miestnosť je nejaké dve izby od nás. A už som dal aj prať. Čo sa týka lokality, kde sme teraz, tak je to veľmi blízko nášho hotela. Neviem, čo je vôbec sa je to vidno alebo nie. Pravdepodobne skôr nie. Nejaké miesto, kde si môžete dať zbieliť vaše časti tela, alebo respektíve, čo sme mohli vidieť podľa obrázkov, zružovieť. A tieto sú v Ázii celkovo dosť populárne. Takže miesto, kde teraz idem, sa volá Guanlanghe, čiže jazero Guanlang. A je zaujímavé tým, že sa pri ňom nachádzajú filmové sety, pri ktorých sa stále teraz natáčajú filmy a vďaka tomu tam môžeme sa ocitnúť v Číne v rôznych obdobiach historických, či už v 18. storočí, v 40. rokoch minulého storočia. Ja mám rád filmy, takže toto miesto môže byť ako stvorené pre mňa. Táto budova je plná reklám na to kokosové mlieko s tou paniou. Tam je, to je nejaká iná pani. Zastávka autobusová. A tam sa mi zdá, že vidím sedmičku. To by som mal vlastne aj ísť. Je tu však jeden problém. Ja presne neviem, kedy pôjde môj autobus. Idem sedmičkou. Tu som. A potrebujem sa dostať sem. Ale časy sú tu iba takéto, že začínajú ráno o 6:30 a končia o 9:00 večer. To je všetko, čo viem. Čiže čím príde autobus o hodinu alebo 30 sekúnd, ja vôbec neviem. Táto budova sa taktiež náravne podobá na to pitie kokosového mlieka. Tak nakoniec som sa rozhodol, že ešte sa pôjdem pozrieť na toto kokosové mlieko. Tuto majú aj plechovku v nadživotnej veľkosti. A tam tá moja stanica, zastávka autobusová. Som sa tam dal s jednou pani do rečí, že kedy mám vlastne nastúpiť na nejaký autobus. A tam mi začala vysvetľovať, aj keď neviem, čo mi hovorila, ale pochopil som, že je tam nejaký problém, že mám radšej zobrať taxík a ísť tam. Takže idem asi sem. A čo tu je? Tu sú tie paničky. Toto vyzerá, že to nie je asi otvorené. Sedmička. Jo. 1元，2元。请问你们去广浪湖？可以。好的，谢谢。欢迎登顶。Please be ready to catch off from vehicle. 15 kilometrov dokopy. 欢迎乘车，有你有我。欢南湖到了，请您请。Fú. Tak, toto je celkom dobrá mapa. Vidím, že sú tu akurát pandy a
Nejaké hríby. A o tých pandách aj tak pochybujem. Movie Town Haikou. Tianyang Gongshi. Toto je asi miesto, kde sa kupujú tie lístky. Uvidíme, ak to bude šupa, tak sem bereme aj Ninu, keď sa zlepší jej stav. OK. To sú asi nejakí slavní herci a ich paprče. No OK. Oh shit! Jackie Chan! A má celkom veľké paprče. To čo? Eric Wang. To mi niečo hovorí. To má o niečo chudšie paprče. Yo Yong. Zhang Hanyu. To vôbec. Mám svojho obľúbeného herca. Yoga. OK. Yoga, keď tu bude, tak som šťastný. Ale tak zo strany si nájdeme, kto je Shi Haiying. Fú, tak toto mi nič nehovorí. Asi s Jackie Chanom sme skončili. Keby dačo, tak sa ešte ozvem. A ozývam sa hneď o sekundu neskôr, pretože tu máme toto gigantické paprče Yao Minga, čínskeho najznámejšieho basketbalistu. Keď sme boli v prvom ročníku na strednej škole, tak sme sa učili spievať pesničku od kapely TF Boys, ktorú si bohužiaľ pamätám doteraz. 跟着我左手右手一个慢动作。OK, ďalšie nepamätám. Ale pri Číňanoch nekončíme, bol tu dokonca aj Adrien Brody. Možno si pamätáte, keď hral pianistu. Našli sme ho, môj obľúbený čínsky herec, najobľúbenejší z môjho najviac obľúbeného filmu všetkých čias. Filmu Huozhi, ku ktorému som spravil slovenské titulky. G.O. a jeho krásne ruky. A týmto sa vlastne dostávame už konečne k tým kulisám. Tu si môžeme vybrať 3 rôzne strany, 3 rôzne obdobia a tieto ruky aj zároveň ukončujú. Nepoznám Feng Xiaogang. Taktiež nepoznám. A čo sa týka tohto miesta, som sa pýtal pána a malo by to reprezentovať, alebo teda malo by to byť kópia budovy, kde sa stretáva politbíro. A niekde pri námestí Svätého Pokoja, pri Tiananmene v Pekingu. Ale že vraj je to nejaká staršia verzia tej budovy. Tak, sme teraz v Nanyang scenickej časti, ktorá vlastne reprezentuje nejakú obchodnú ulicu. Je nejaké korzo. No a tu sa vlastne natáčali filmy už pred desiatkami rokov a natáčajú sa až doteraz. Tu zdá kúpiť pitíčka. No poď. 以后事事依你，绝无二梦。倘若我让你把叶家咏春拳公之于众，从此公开授徒，中华士人皆能习武，再无秘法，人人可学。
Tak asi stoličky nie sú úplne postavené na našej európskej rite. Prasklo to tu podobnou riadne. Idem rýchlo preč. Už aj prestalo pršať. Rýchlo, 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 rýchlo. Mám tu aj brhanie nožov. 要拍视频？可以，我帮你拍。啊，好的，谢谢。你可以给我签一啊，就这样。你要站这里长，我这样。手。你是这样的还是这样？这样的，对。这样。你要站上面。哦，从这里啊。对。翻点手。你扎吗？好难呀。 来，我教你，你看我的手，这样，就这样，你手有点力，拿到不要斜，你要正着拿，这样，拿正，你现在是这样拿的，你要拿正，这样丢，对，你看，太难了呀，就这样，哎呀，小心。Tak je to ťažšie, než to vyzerá. No toto sa ani pokúšať nebudem. Dobre, ideme sa pozrieť do ďalšieho dobového scenického priestoru. Takže ďalšia časť Jiang Chengyao Fanghua. Čo myslia tými zlatými časami? Ale pravdepodobne môže ísť už za éru socializmu. Pozrieť, čo je tu. Tento pár ma tu všade prenasleduje. A moje obľúbené kokosy, konečne miesto, kde sa dajú objednať. Ale momentálne už mám kúpenú vodu. Seattle. Čiže zase je dosť veľká šanca, že tieto mestá reprezentujú skôr čínske mestá ako Šanghaj, alebo ktorý nebol predtým pod čínskou nadvládou Hongkong. Tu máme aj nejaké kino. Škoda, aj keď ja som rád, že tu není toľko ľudí, ale predsa len tým, že ich je tu až tak málo, tak to troška stráca atmosféru. Tu vidíme aj časť toho jazera. Tak teraz som sa spýtal pána v oblečení, v nejakom mníchovskom oblečení, že aké mesto je reprezentované v akom období. A on povedal, že sú tu časti z viacerých miest, tak ako aj zo Šanghaja, tak aj z mesta Chongqing, v ktorom sme mali 13-hodinový prestup. A hovoril som zle, toto nie sú 80., 70. roky, ale 30. a 40. A takže som sa sekol o 50 rokov. Tak a teraz sme sa dostali do môjho predošlého tipu o tej časti Číny, kde sme boli teraz. A sme teraz v Pekingu. Výhradne Pekingu, v žiadnom spojení iných miest. A mali by tu byť časti z 50. až do 70. rokov. Takže toto je tá druhá strana čínskej vlády, a.k.a. politbyra, neviem čo všetkého. Ej! 你应该不会知道了，国家太小的斯洛伐克。我就是不知道。对，就是那个，但捷克斯洛伐克已经没了，是两个国家现在。捷克和斯洛伐克。来留学了还是来旅游了？来这里见我女朋友的家人。啊，你们是这里的？啊，我们不是本地人。你们是哪里的？我们是山东的。啊，山东哪里？青岛。 山东临沂。那个我不认识。
很高兴认识你们哦。啊，你想拍个照啊？可以啊。但我出了很多汗，我好臭啊。我也出了很。Tak nakoniec som chceli dať ešte aj fotku. Strašne milí chalani. Okay. A teraz nastáva takéto tradičné ticho pred búrkou. Čiže tipujem, že to za pár chvíľ príde. Ale čo sa týka tohto miesta, veľmi mi to je sympatické. Práve kvôli tomu, že to presne vyzerá ako z toho filmu, ktorý som spomínal neskôr, predtým. 站在最广大多数劳动人民的一面, stáť na strane najširších más pracujúcich ľudí. A ďalšie propagandistické, komunistické nápisy. Heslá. Mi nechcelo dlhšie čakať, som tam stál asi 20 minút a potom prišiel autobus 16, ktorý je úplne iný ako akým som pôvodne mal ísť. Ale som sa spýtal, či ide do Hajkov a povedal, že ide. Tak ideme. Uvidíme kde, však je viac menej jedno, kde pôjdem. Tak som sa už dostal von z autobusu. Neviem presne kde som, ale vyzeralo to tu zaujímavo. Vyzeralo, že tu je množstvo reštaurácií. A asi už je aj čas niečo natlačiť do tej diery, čo mám pod nosom. Toto je úplné šialenstvo. Poriadny kokos. Už začína znova poprchávať. A preto asi nadišiel čas ísť konečne niekde dnu. A táto reštaurácia mi príde celkom sympatická. Tak teda idem. Aj keď Nuka chleba si fajčí. Hello. Ja. 可以坐一下？可以。好。好的，谢谢。Nakoniec som si vybral toto komitie fejniou misiem. Čiže keby rezance s paradajkou a plátkami hovedzieho mäsa. Je to číslo 1 v reštaurácii, som sa rozprával, že ktoré je to najlepšie. Ako to odporúčila a ak to bude vážne dobré, tak zoberiem ešte jednu porciu a zoberiem ju Nine. Už mi to prišlo, taká detská porcia. Vyzerá to dosť dobre. Asi vyzerám ako človek, ktorý sa ľahko hociakým jedlom zadrbe. Tak som dostal už je takýto plastový prší plášť očí, ktorý ma ochráni pred touto nádhernou polievkou. Chutí dosť dobre. Paradajková, taká akurát vychutená. Úplne som to zavraždil. Nezostalo nič, ani jeden rezanec, ani jeden kúsok paradajky. Vynikajúce, ňam. Také dobré, že som to jednoducho musel zobrať aj Nine. Tak tá si to užije až na hoteli. Cítiš paradajku? Ja. Dobrú chuť. Sa mi teraz sliní. Dobrú chuť. Tak a my už teraz ideme na Slovensko, už sme zbalení a ideme pomaly na letisko. Sme rozdelení v 2 autách, aby sme sa všetci zmestili. A nevidno ich.
Už sme prešli kontrolou, už iba čilovačka až do odletu. Toto je riadny kufor. Je to kufor a kočík v jednom. Čiže nie som jediný, kto má to tričko. Už som nasadil aj on. Sme dvaja reprezentujúci. Neviem už ani čo to je. Sedíme takto s Ninou vedľa okna. Zatiaľ máme ešte vedľa seba voľné. Sedíme úplne vzadu. Za nami sú kyďáci. Tu je tá tiefu. Letíme si so sičuanskými aerolinkami. A mal by to letieť asi zhruba 2 hodiny. Zajte. 要不你让妹妹上去，你推妹妹。 Tuto malý Arjen už asi nevládze chodiť, tak preto ho sestra musí tlačiť. Ah. 很有镜头感。是执行所有车道安排。 Tak už sme prišli. Toto je Laotia, takzvaný starý domov, skade pochádza. Waipo hai pušuje. Čiže starka ešte stále nespala. Ah. 你可以直接叫外婆、舅舅、grandmother、uncle。你好，你好。哎，对的，你好，你好。对的，一个对的。对，我们是一样的。你等下再走。三杯，也三杯。 有这啥？是他姐姐。那里，这里。Tak už sme sa spoznali aj Nino Starkou. Toto je sestra Ago. Už je šťastná. Aj napriek tomu, že už sme prišli domov, tak sme sa rozhodli ešte ísť do mesta, pretože väčšina z nás je ešte hladná. Tak nás pozvali na jedlo, ktoré je typické pre Tingtien a viac menej sa dozvieme, čo to je až o chvíľku. Si hladná? Ani veľmi nie, už to je tak Si v strese? troške, ale myslím si, že to bude fajn. Je to fajn. Už nám prišlo jedlo. A sú takéto bravčové halušky v polievke. 就是拉的。喝的。Sme stále v procese jedenia, ale táto polievka je strašne dobrá. Úplne ako nejaký taký silný vývar. Je tam veľa koriandru, čiže si myslím, že vám by sa to veľmi nepáčilo, ale my to milujeme. Sme si pridali ešte aj štiplavé, iba troška, ale sa to aj troška prehnal. Ja som si k tomu dala ocot a je to strašne dobré. Ocot je dobrý nápad. Aj túto tiefu si dal ocot. Hej,你给我们说里面有什么馅？肥肉，猪的肥肉。拜拜。再见，再见，谢谢你们。不用客气了。Takže ak sa niekedy náhodnou ocítite v Tingtiene, tak toto je tá reštaurácia, do ktorej musíte ísť si dať polievku. Máme tu patačky. Toto je moja izba, v ktorej budem spať. Toto je asi Alesová izba. A
Vidíte, že má tu aj gamerský set. Áno. Aj mám tu drevenú posteľ, no teda len drevenú takú podložku. Toto je v Číne dosť bežná vec, hlavne v takýchto aj starších domoch, že majú takéto drevené podložky, na ktorých sa spí. On to vlastne cez leto, presne tak, to trocha chladí. A máme tu aj klímu, fén, teda ventilátor po slovensky. Pozbudzujúceho panačika, Hej, motivujúce obrázky. Áno, že to viem, že aj keď, že viem. Takže dobré ráno, sme sa zabudili. Toto je výhľad z môjho okna. Aj tuto mám výhľad z druhého okna.你 Kuku! 你好，Kuku！皮皮，对，我是个皮皮啊。对，你就是个皮皮，我在找个玩具吧。皮皮，皮皮，是上面的哦，你先拿。Ideme sa práve najesť a mysleli sme si, že pôjdeme sa akože tu doma najesť, lenže nakoniec sa rozhodli, že ideme von.已经齐平了。我说我们这边业主的想法还是希望跟你们领导做个沟通，在这方面能够减免一下，因为现在形势这么糟糕的情况下，大家这个没有说领导之前说过是不可能喝水减的，意思是今天给我打电话。Watching amazing. 给我打包一个大块肉，梅干菜，梅干鸡肉。 Tradične otačajúci sa stôl. Tu máme ryžu. Tiefu mal skvelý nápad si tam pridať do ryže aj výpek. Tak sme si boli dole nabrať. A Nina tu masakruje bôčik. Ako chutí? Lepšie ako tatkov? Nie. Nie. Po namáhavom boji sme v reštaurácii Číňšaodze, teda zlatá lyžička. Konečne všetko spráskali. Niektorých to úplne vysílilo. Úplne sú dead. Prší. Už 2 hodiny prší. Keďže už asi 3 hodiny a viac pršalo, tak sa rozhodol túto strýko Ninin nás zobrať aspoň do nákupného centra. Tak tu sa prechádzame teraz. My sme už čakali, že nikde nepôjdeme, tak Nina už chcela ísť do sprchy. Ja už som strihal ďalšie video a nakoniec sme skončili tu. Tak v tomto výpredaji kníh sme teraz našli niekoľko propagandistických takýchto knížok. Ja milujem svoju vlast. Tu máš knihy na podporu vlastenectva. Extrémne... ďalšie, hej. Tu máte nejaké nezákonné zadržanie čínskeho študenta v Amerike, v MIT. Pustite Qian Xuesena. Máte tu medvedíkovské propagandy, auta, propagandy, dinosaurov, medvedíka, propagandy. Ako sa cítiš? Ja ešte neviem. Sme si išli vyskúšať takú virtuálnu hru, lebo Kuba na to strašne chcel ísť. A je to niečo, že vy ste mačka a robíte zle vašej panej.
Tuto mi teraz pán v tomto obchode ukázal náhodnú európsku mincu, euro, a je to zrovna slovenská. Dobre, Nina stále ešte hrá. Práve sme odišli z nákupného centra a ideme teraz pešo domov. Mami, neboj sa o nás, Ujo o tom vie a mapou je to, že 12 minút to Kubo pozeral. Už teraz to 10 minút peši. Už teraz je to 10 minút. Presne tak. Ale čo vám chcem ukázať, je, že na Slovensku máme samozrejme normálnu Coca-Colu, máme čiernu, čiže bez cukru, ale tuto v Ázii, neviem všade, neviem v koľkých krajinách, ale viem, že v Japonsku a v Číne to predávajú, majú ešte bielu Coca-Colu a to je Coca-Cola, ktorá má Laxatívne účinky. dá sa tak povedať, že troška laxatívne účinky, je tam vysoké percento vlákniny, čiže to ľudia pijú, keď sa chcú poriadne vyklásť. Takže som si to kúpil na ochutnávku, tak vyskúšame, aký to bude mať efektos. Takže dobré ráno. Dobré ráno. Dnes je deň 2, čo sme v Tintiene. Ideš si dať na raňajky teocky? Áno, ideme si dať teocky, čo môj Ujo kúpil. No, sme zvedaví. Túto majú ináč pajťou, čo je vlastne alkohol. Nie, to nie je biele víno, to je normálne alkohol, dajme tomu vodka je pajťou, alebo aj borovička je pajťou. Také tie proste silné alkoholy. Krásne ťacky. Haló, Ago. Aká je tam tonka? Dobrá? A od mamky je stále najlepšie ťacka. Vyzerá to tak, že ideme na výlet pozrieť rýžové polia, ktoré mali byť špeciálne tým, že medzi nimi plávajú ryby. Tak asi po 20-minútovej ceste sa stále nachádzame v meste Qingtian, alebo respektíve oblasti Qingtian. Strašne pekné pohľady na hory, na lesy. A mali sme už možnosť vidieť aj spomínané rýžové polia. Krmenie rýb chlebom. To mi niečo pripomína. Však, Valer. Čo lang费了？你们好吃？我也吃。怎么了？为什么打我？ Čiže toto je miesto, na ktoré chodí Tiefu sa najesť za každým, keď príde do Qingtianu. Toto sú rôzne jedlá s rybou, ale asi nie výhradne rybou, lebo tam vidím asi aj kuracie. A tie ryby mali byť tadeto. Neviem, či teda z tohto jazierka, ale či mali byť miestne, lokálne. A tieto ryby nakoniec vážne pochádzajú z tohto jazierka. Čiže aj keď chutia strašne dobre, tak je to troška taký zvláštny pocit jesť takéto pekné ryby. Toto je jeden z mála momentov, kedy tu môžeme mať počas obedov aj takýto dezert priamo pri obede. Ono to je niečo ako moči, ak poznáte. Je to vlastne iba rýža, ktorá je rozvarená a úplne rozvalkaná na takéto cesto. A potom to je obalené v nejakom sladkom prášku. Čínske. Už je tu aj tiefu, aj malá
Fútbal. Varovanie pred hadmi, ale my na žiadnych nenatrafíme. Obklopený rýžovými poliami vstupujeme do múzea, ktoré sa práve venuje tejto kultúre rýžových polí. Čiže toto je jeden z takých najznámejších vedcov, botanikov v Číne, ktorí vyšľachtili novú odrodu rýže, ktorá vlastne vedela nasytiť viacej ľudí a tým pádom zachránil život množstvám miliónov Číňanov. On zomrel v 2021, to spamätám, keď sa dosť riešilo. Tuto vidíme už taktiež nasadenú rýžu.你们可以猜给我唱歌吗？加油努力，拉屎要力，拉不出来没关系，只好放个屁。加油努力，拉屎要力。Dôvod, prečo sme sem prišli, je lebo sa chcú deti kúpať. Zase lotosy a rýža. A Nina. Práve sme zistili, že sa tu nemôže plávať. Čo hovoríš týmto schodom? Bojím sa. Chceme vyskúšať? Jakub, dobre, jedna. Vyskúšame. Čiže prvé máme takéto predjedlo, nuomi fan, čiže akoby lepkavá rýža, čo sa väčšinou robí na pare. Toto vyzerá, že je s nejakým mäsom a zeleninou, takže bude, dúfajme, slaná, lebo niekedy bude čínske jedlo takto šáliť. Opíš tú chuť. Je to slané, Kubo. No, tak. Je to mäso? Neviem, je tam ako keby tá vyprážená cibulka, alebo čo to bola. Tak to znie fajn. Nie som si istá teraz. Tak už máme aj hlavné jedlo. Nina, vieš povedať, čo to je? Je to ryba. Áno, to sú vlastne tie, ako sme mali predtým, tie bravčové halušky. Toto je to isté, akurát rybacia verzia plus. Tu sú aj takéto, to volá wontony, čiže keby ako také pirôžky, ale vo vode. Čiže to plnené v takomto cestíčku.
strašne dobré. Troška cestičko na tých wontonoch, troška rozvarené, ale to tak má byť. Ale aj tá ryba, takú dobrú rybu som ešte asi nemal tuto v Číne. Koľko? 11 z 10. Zatiaľ tomu dávam 7, lebo príliš horúce. Neviem si to vychutnať. Horúce, dobré. Prechádzka teraz po jedle večernými ulicami Qingtianu. (19:57 ku 8 hodín, ale už tu je celkom dlho tma. Tu je skôr tma ako v Hainane a to v Hainane je celkom skoro. Pokiaľ sa pýtate, či naša prechádzka má nejaký cieľ, tak troška má túto tiefu, nestačilo mu tá veľká polievka s rybacím mäsom a wontonmi a ešte je hladný, takže ešte si niečo ide pozerať. Nina, ty si hladná? Ty si nezvládla ani tú tvoju polievku. Ja nemám nejako veľmi chuť tento deň. Známejšiu zmrzlinu v Číne asi hľadať budete len márne. A to Míšie už funguje asi 20 rokov. Je najznámejšia. A ja som tam ešte nikdy nebol. 叫什么？啊，我看到了有一个这个葡萄的。再一次，干杯！干杯！干杯！干杯！Máme už zmrzku. Ina má čaj s mliekom, takzvaný boba. A je teplý. Nina, máš chuť na korytňačku? Mám bobu. OK. Stále nemáš chuť na Wugueja? Nie, tak neskôr. Už ideme pomaly domov. Máme to asi 20 minút peši.